Takže ahojte, takže dneska ideme nakupovať a takže sa to dve. Takže preto máme takúto L surprise. Neviem, čo je vnútri. Potom tu máme takéto veci, toto je zabalené, to je mystery. Potom tu máme takéto fidgets, akože popity. Potom tu máme takéto... Až toto, dajme toto, že toto a tam to. Potom tu máme toto. Potom tu máme takéto plushies, ako keby. A potom tu máme ešte tieto takéto tuby. A potom máme ešte takéto. A ešte takéto. Dobre, takže my si teraz idem niečo vybrať v tomto malom obchode a potom sa vrátime a ukážem, čo som si kúpila. Keď je niečo mystery, tak potom uvidíme to, odbalíme. Takže ahojte. 2, 1. Ahojte, takže už som si vybrala a ideme na to. Dobre, takže prvá som si vybrala to. Pretože je toto zaujímavé a nikdy som nič takéto nevidela, takže ideme na to. To sú také gumičky. Gumičky, ale ja viem, na čo sa to robí, ale ja to budem asi na niečo iné používať, ako by sa to malo používať. Takže máme to napríklad túto fialovú. Akože ja neviem z toho nič zrobiť, takže prepáčte. Ja by som to skôr použila napríklad, že na nejaké, keby som chcela zrobiť nejaké pletené, napríklad copiky vrát, tak toto by som použila, pretože je ich veľa. Alebo ja by som ťa naučila, bo ja viem, jak sa robia. Áno, ja tiež viem, ja si ich robím sama, ale... Dobre, prvé ukáž, čo sa správa. Potom som si kúpila tento popit, pretože ja milujem popity. Ja som si kúpila veľa popitov, keď som bola malá. Ale niektoré mi zobral Filip, potom ich som nečítala, že už to nemám. Potom mám toto, toto je asi jedno z mojich obľúbených. Tu máte taký happy a tu je taký sad. Dobre. A môžete si to dať na kľúč. To sa mi veľmi páčilo. Potom tu máme takýto popitový jednorožec a tu ešte môžete niečo dať. Kabelka. To je nejaká taká kabelka a tiež to môžete dať na kľúč. Počkajte, sa mi to vysypalo. Tento content. Musím to pozbierať. Ten mystery gift sa ti vysypal? Lebo on bol otvorený, lebo on sa nedá zavrieť. Dobre. Takže čo tam je? Takže to sú také... Nie, uvidíme, že čo tam je. Čo tam je? Dobre, takže máme tu práve takéto finčky. Ó! Z modelu a žlto. To sú pekné farby. A potom tu máme nejakú takú mošu, ale ja neviem, čo to je. Wow, čo svieti. Ja si tu budem vedieť akože, neviem, v noci niečo ako... A to je, počkaj, skúsim. To je skakacia gulička, pozrite. Tak s tým budeme zbierať sa poviem. Som veľmi rada, že si kúpala tento mystery box. Dobre. Super. Potom tu máme ešte tieto dve telefóny. Myslím, že viete, na čo sa tieto používajú. Ja to používam honestly iba na akože masážing. To môžete spraviť takto a pozrite, to je taká hra, že musíte dostať do tých tyčiek čo najviac tých kružkov. Ja už som dostala 3, vidíte? Toto musíte stlačať, toto tu. A je to veľmi satisfying, keď si dáte takto na nohu a takto si skúsite stlačiť, počkať. To je veľmi satisfying. Dobre, ďalší produkt. To je veľmi pekné. Ja to normálne používam iba akože masáž, ale keby som napríklad mala niekoho, kto by to chcel, tak možno budem to toto, lebo ja neviem, čo by ste vy chceli. Ale mám ešte toto. Wow. Ale teraz, keď som si toto kúpila, tak vidím, že to pojem naspäť do toho obchodu, aby si viacej vedieť to jest. A nechala som tam aj tú LOL surprise, tak to si kúpim ešte, pretože fakt chcem vedieť, aké je to LOL. Ja akože nemám nič o LOL, ale veľmi som chcela aj keď som bola malá, ale som nemala, že mi rodič nekúpili. Takže ideme si teraz kúpiť nejaké. Vidíme sa vo v ďalšom videu. Ahojte!